Ahojte, vítajte pri dnešnom voňavom videu, pretože dnešné video bude celé o parfémoch a ako ich nakúpiť za lacno. Myslím si, že nie som jediná, ktorá zbožňuje parfémy a kto by nechcel pekne voňať, ale všetci vieme, že dobré značkové parfémy sú dosť drahé. A ja sama podľa seba viem, že keď som bola mladšia, a študovala som, chodila som do školy, nemala som peniaz na parfémy, tak som si takéto drahé parfémy nemohla dovoliť. A preto som často šahala po takýchto alternatívach, o ktorých vám budem dneska rozprávať. Ja viem, že originál je originál a má doma peknú fľaštičku, samozrejme s nejakým originálnym tým nápisom, je naozaj pekná, má to niekde vystavené, ale pokiaľ si nepotrpíte na to mať doma nejaký originál a ide vám iba o tú vôňu, tak toto video bude pre vás. A všetci asi dobre vieme, že pri týchto origináloch minimálne 50% tej ceny, ktorú za to zaplatíte, platíte za ten flakónik a za tú značku. Čiže pokiaľ vám naozaj ide iba o tú vôňu, tak sledujte ďalej. Mňa oslovili z internetového obchodu parfumplus.sk alebo keď ste z Čiech, tak parfumplus.cz. Či by som si nechcela vyskúšať nejakých vôňie, predávajú vône, ktoré sú inšpirované originálnymi vôňami tých známych, drahších značiek. Povedala som si, že prečo nie. Ja vône zbožňujem a viem, že ma sleduje veľa mladých báb, ktoré možno ešte študujete a nemôžete si dovoliť vlastne kúpiť parfum za 50-60 eur. Tak možno vám dám nejaký dobrý tip. Parfémy vyzerajú takto. Ženské sa predávajú v bielých obaloch, mužské v takýchto tmavých. Tie flakoniky pri všetkých vôňach sú identické a vyzerajú takto. A iba niektoré parfémy takých úplne najžiadanejších vôní majú iný obal, ale ja tu nemám žiaden takýto. 50 ml balenie stojí okolo 10 eur, čiže cena je naozaj priateľná. Tie vône nie sú úplne jedna k jednej, ale sú na 95% veľmi podobné originálu. Vôňa je naozaj intenzívna a vydrží celý deň. To ma naozaj prekvapilo a aj priateľ mi vravil, že bol z začiatku skeptický, ale hovoril, že je veľmi milo prekvapený a on je na takéto veci dosť náročný. Takže keď on je prekvapený, tak už myslím si, že sklamaný z tohto nikto nemôže byť. Oni majú na výber vyše 300 vôní, ženských aj mužských. Ja som dostala takýto papiery, kde sú vlastne popísané na tejto strane ženské, na tejto strane mužské. A tie vône vyzerajú takto. Na obale nemáte nikde napísané, že aká je to vôňa. Máte tu na Zac Zodiac, Men, Eau de Parfum, 50 ml. A na spodu fľaštičky máte čísla. Napríklad toto je 124. Tu je napríklad ženský flakónik, ktorý vyzerá úplne rovnako. Máte tu na iba woman, aby ste vedeli, že sa jedná o ženskú vôňu. A napríklad na spodku máte 327. A vlastne vy si musíte pamätať, že ktorá vôňa je, ktorá máte tu iba skratku. Napríklad tu je skratka AA, či toto sa jedná o Guerlain Aqua Allegoria. Perfektná vôňa inač. Ale na ich stránke máte napísané, že ktoré číslo je ekvivalentom ku ktorej vôňa, aby ste vedeli, že áno, keď tú vôňu poznáte, tak viete, že toto číselko vonia takto. Vybrala som si nejaké vône, ktoré aj som už poznala, mala som originály, ale aj nejaké také vône, ktoré som doteraz nikdy ani v parfumerii neovoniala, čiže išla som tak na slepo skúšať, iba podľa popisu, ktorý mali na stránke. Aby som zistila, či ten popis na stránke je perfektný, lebo viete si tam vyfiltrovať, či chcete svieže, kvetinové vône. Čiže keď inklinujete k nejakým druhom vône, viete si tam vyfiltrovať a ono vám vyhodí vône, ktoré tomu zodpovedajú. Napríklad vôňa, ktorá ma veľmi zaujala, je od Guerlain Aqua Allegoria Mandarin Basisic. Dúfam, že to čítam správne, to je 327. Táto, keď si nastriekate, mandarinka. Čistá mandarinka, proste úžasné. Pokiaľ vás zaujíma ďalšie zloženie, tak hlavu tvorí Clementine, Orange Blossom, Brečtan, zelený čaj a horký pomaranč. Srdce tvorí pivonka, harmanček, mandarinka a bazalka a základ santalové drevo. Ďalší parfém, ktorý som si vybrala podľa popisu, bola Donna Karan New York a to konkrétne vôňa Woman. A túto, pri tejto hlavu tvorí orchidea, narcis, pomaranč, srdce tvorí levandula a paradajkové lístky a základ mach, cedrové drevo, tabákové drevo, biela breza a jantar.
a je to naozaj taká svieža citrusová vôňa. Táto nie je až taká silná, napríklad tá Aqua Allegoria je dosť silná vôňa. Táto je taká sviežejšia, jemnejšia, hodnejšia nastriekať sa na seba ráno. A pokiaľ máte radi takéto vôňa, alebo pokiaľ poznáte Donu Karan, tak určite vám sadne, je to naozaj svieža citrusová vôňa. Vôňa, ktorá ma najviac zo všetkých zaujala, asi sa mi zo všetkých páči najviac, kupovala som úplne naslepo, a to je Gucci Bloom. Gucci má vo všeobecnosti dobré vône, čiže keď pôjdete do nejakého Gucciho, tak viete na istotu, ale pri tejto som čítala, že má takú kvetinovú vôňu a podľa popisu hlavu tvorí zimoles, tuberóza, koreň kosaca a jasmín. Ďalšie veci tu nie sú popísané o tom, ale naozaj hneď ako sa nastriekate na seba, cítite jasmín. Pokiaľ milujete jasmín, jasminovú vôňu, do tohto sa totálne zamilujete. Je to úžasná vôňa, taká svieža, kvetinová. Toto odporúčam, pokiaľ ste na takýto typ vôni. A toto je 382. A zabudla som povedať, tá Donna Karan, to je 12. Vôňa, ktorá mne žiaľ Bohu nesadla, je Chanel No. 5. Ja som o tej vôni počula strašne veľa. Každý ospevuje, aká úžasná vôňa. Nevedela som, ako vôňa predtým, tak som si povedala, OK, vyskúšam. Každý o nej hovorí, že je úžasná. Nie je to typ vôni, ktorý charakterizuje mňa. Nie je zlá tá vôňa, ale ja preferujem iné vône, čiže toto posuniem asi ďalej, alebo možno dám do nejakej giveaway, keby ste mali záujem, že si to vyskúšať, alebo pokiaľ to parfém zbožňujete, tak možno budete za to radi. Ako ste videli, všetky tieto flakoniky vyzerajú úplne rovnako. A keby vám to naozaj veľmi vadilo, že všetky flakoniky vyzerajú rovnako, neviete teraz, ktorý je ktorý, keby ste si kúpili viac parfémov, tak aj tento problém sa dá veľmi ako vyriešiť. A táto stránka Parfém Plus ponúka aj náplne. 100 ml, 200, 300 ml, ktoré sa predajú v takýchto iba obyčajných plastových obaloch, ničím zaujímavých. Ale vy si viete kúpiť takúto náplň. A viete si ku nej dokúpiť flakónik. Oni tam majú veľký výber flakóniku, napríklad takýto flakónik, to je myslím, že 50 ml, alebo ja som si dobrala ešte takýto malý 15 ml, alebo takúto kabelkovú verziu, to je 8 ml. Čiže viete si kúpiť flakónik, viete si ten parfém preliať do hociakého flakónika a máte ho takto. A samozrejme, že tieto 100 ml balenia sú výhodnejšie a myslím, že teraz majú akciu, že 100 ml balenie stojí rovnako ako 50 ml balenie, ale neviem, dokedy trvá, takže sa určite chodite mrknúť, či to ešte platí. A keď to platí, tak sa naozaj takáto stovečka oplatí kúpiť viac ako 50-ka, dokúpite si flakónik a máte flakónik, aký chcete, podľa vlastného výberu a podľa vlastnej veľkosti. A parfémy, ktoré mám tu na, to je 175, to je Calvin Klein One. Tam v popise je uvedený medzi mužskými parfémami, ale on je pôvodne unisex, takže ja som si ho zobrala, lebo mne to strašne vonia. Priateľ ten parfém neznáša, hovorím, že jemu smrdí, ale mne neskutočne vonia, takže ja som si to zobrala. A som si to prilila do takéhoto malého kabelkového flakóniku. A ďalší parfém, myslím, že veľmi ikonický a asi ho budete poznať, je to Dolce & Gabbana Light Blue. Toto je taká perfektná, svieža, citrusová vôňa. Opäť som si to brala 100 ml a preliala som si ho do menšieho flakónika, lebo túto vôňu ja zbožňujem. To je konkrétne 77. A pokiaľ máte problém s tým predstaviť si, ako ten parfém vonia podľa popisu, na Parfém Plus si viete objednať aj malé 2 ml vzorečky. A mám tu ešte nejaké mužské vône, pretože viem, že ma sledujú aj muži, takže možno vám dám nejaký dobrý tip. To sú obľúbené parfémy môjho priateľa. On už mal z každého jedného originál a vravil, že sú veľmi, veľmi podobné originálom na 95%, že sú totožné, takže naozaj, keď to človek má nastrieka na sebe, ani nezistíte, že to, či je to originál alebo nie. Prvá vôňa je Ralph Lauren Polo Blue, to je 411. Pri tomto Polo Blue hlavu tvorí mandarinka, melón a uhorka, srdce tvorí bazalka, šalvia a pelargónia a základ pyžmo, semiš a drevité tóny. Ďalší parfém, do ktorého je on úplne totálne zbláznený, mne až tak veľmi nevonia, ale on je do toho blázon, je to Job, alebo Job, Job, neviem ako sa to číta, Home. A je to taká citrusovo-ovocno-orientálna vôňa. Je to 124. A hlavu tvorí mandarinka, pomarančový kvet, citrón, bergamon, srdce jasmín, konvalinka,
heliotrop, neviem čo to je, škorica. A základ tvorí vanilka, tonka, pačuli a santalové drevo. A tretí parfém, ktorýho je totálne zbláznený, je Dolce Gabbana. To je 126 Pure Homme. Dobre, tie francúzske názvy ja proste nedám, to je moja slabina. A podľa, je to taká citrusovo-drevitá vôňa a podľa zloženia hlavu tvorí citrón, šalvia, levantula a estragon. Srdce koriander, čierne korenie, pelargónia a škorica a základ céder, santalové drevo, tonka a pižmo. A tento sa mi hrozne páči. To je taká dobrá mužská vôňa. A posledná vôňa je ho top najobľúbenejšia, preto si z nej vybral takéto veľké 100-litrové balenie. A to je Gucci by Gucci. Je to takáto drevito-citrusová, ale zároveň aj stále svieža vôňa. A hlavu tvorí cypriš, čo to je, neviem. Brazilské červené drevo, bergamot fialka. Srdce je kadidlo, koža a tabakové listy a základ céder a pačuli. Ja som všetky tieto parfémy spolu s priateľom vyskúšala, naozaj kvalita je perfektná, vône sú úžasné, naozaj už iba si vybrať vôňu, ktorá vám sadne, viete si tam, viete na tej stránke si vyfiltrovať vône, ktoré máte radi, alebo si viete prečítať recenzie na stránke, ktorý je tam dosť pri každom jednom parféme, kde ľudia priamo píšu, že ako im sadol, ako vydrží a teda a teda. Viem, že to nie sú originály, pokiaľ ste na originály a nemáte radi takýto druh produktov, tak toto video nie je určené pre vás. Je to naozaj určené pre ľudí, ktorí nezáleží na tých flakonikoch, alebo nechcú dať toľko peňazí za originál, alebo momentálne si nemôžu dovoliť toľko peňazí za originál, ale chcú pekne voňať. Je super, pretože si viete kúpiť vzorečky, máte tam 50 ml, 100, 200, 300 ml balenia, viete si brať flakoniky podľa vlastného výberu, je to už iba na vás. Ale okrem parfémov predávajú ešte aj kozmetiku a aj prírodné vody a do balíčka im pribalili ružovú vodu, pretože tieto všetky veci vyrába bulharská značka. A keď sa povieslo bulharská kozmetika, tak prvé, čo si predstavím, je ružová voda. Takže poslali mi aj na vyskúšanie ružovú vodu. Ale okrem toho majú ešte iné prírodné vody, ako napríklad harmančekovú vodu a levandulovú vodu. Božňujem vôňu ružovej vody. Je to super. Veď to použiť na hocičo, na pleť, na kožu, na pokožku, proste. A myslím si, že o ružovej vode vám nemusím nejak extra špeciálne rozprávať, lebo toto už je známa vecička. Takže dúfam, že sa vám videjko páčilo, že bolo aspoň pre niektorých vás nejak nápomocné, že som vám predstavila nejaký nový e-shop, kde si viete kúpiť naozaj lacné, ale veľmi dobré a kvalitné vône. A taktiež mi dajte vedieť, či ste zastancom naozaj originálov, alebo či vám to jedno, či vám ide iba o vôňu a či používate takéto typy parfému, ktoré sú v podstate inšpirované originálmi. Pokiaľ máte náhodou skúsenosti s týmto e-shopom, tak kľudne dajte vedieť aj dole do komentárov, budem rada. A myslím, že aj ostatní budú radi za názor niekoho iného a my sa vidíme pri ďalšom videu. Ahojte!